troška pomalší štart estonského pretekára. Zaspal na štarte. Zatiaľ to najlepšie vyzerá pre Mongola. Tak je to zaujímavé, že Mongoli naozaj 14.79. Tam to treba zosúľadiť, keď sa jeden hýbe, druhý už je na štarte a vidíme, že ten, čo sa najviac hýbal, najdlhšie bol na štarte, tak je posledný pri napichu, čiže to niekedy môže ako keby nie škodiť, ale proste nedodáva to dlhé štartovanie, nedodáva tak. Rakúska a Estónska. Máme ich odštartovaných. Estonec má troška návrh, mal troška lepší štart. Už je v prvom okne. No, vidíme tu, že títo pretekári... Bieloruska. No a v tomto rozbehu uvidíme v prvej dráhe pretekára z Kazachstánu, druhej Poľsko. V tretej nám pobeží pretekár z Mongolska, no a štvrtej nemecký pretekár. No, pekne. Bolo to tuším v Novom meste. Máme odštartovaný 17. rozbeh. O CTF-ku si povieme o čosi neskôr. V prvej dráhe, ako som spomínal, mongolský pretekár zatiaľ vedie túto skupinu 17. rozbehu 15.43. Už to máte možnosť vidieť aj online. Nemci tiež urobili dosť veľký progres. Behali na stovkách 16-ky, 14-ky behali na vežiach, ale títo sú všetci výkonnostne na jednej úrovni a na tú prvú priečku. A to už bol veľký trend chodiť, všetci chodili na tú druhú. Ale Kamila som tu nevidel, ani ho nevidím v štartovnej listine, tak pravdepodobne tu nie je. V Česku majú širokú základňu, majú kde má klásť ruku, na ktorý štablík. No, presne tak. Tie pásky sa lepia z dvoch dôvodov. Ten prvý je, že tie ruky sa dávajú na tie pásky pri výhode. A je tam taký hmatový kontakt s tým rebríkom. Rozumné riešenie tam nechať iba tú sieť. Padol si už niekedy? Do siete nie. Nepadol som vôbec za ten môj čas, čo som liezol. Ako z prvého, hej, dole, na tie piliny s pieskom, ale nie. Ale poznám jedného na majstrovstvách sveta, keď slovenský reprezentant bývalý. A otec Davida Dopriaka pochádza zo Slovenska, z dedinky Soľ. No, to ani tu, neviem, kde to je. Tak Sol je pri Prešove. Sol. So svojimi predpokladmi, jednak fyzickými, jednak s možnosťami tréningovými. Keby predbehli Uzbekistan, tak to bude, myslím si, že pre nich úspech. Napríklad ako družstvo na veži. Máme dobehnuté. Tak to... Len boli s tým problémy s presúvaním na tréningy a tak sa od toho upustilo. No, z logistického hľadiska určite. Aj na Štrbskom plese pod mostíkmi, ale v prvej dráhe tu máme zaváhanie. Chcel som povedať, že to bude tiež celkom pekný čas. Pardon, to som preskočil. Sedemnásty, áno, pardon, tak. No a znovu Mongolci, pozrite sa. Lezenie je hrbuľaté, krivé, ale 14.9. Tuto bude určite asi na prvú dráhu. Aj problém so zavesením rebríku. Aby ten prechod zo štartu do behu nebol taký do vertikály. No tak na veži to nie je až pravidla. Také, lebo tá veža tých 32 metrov
sa prebehne za nejakých 5 sekúnd a bol Mongolec 15.03. Zvláštny štýl. No a Rusi zatiaľ majú súčet časov na veži 78-72, čo je fakt pecka. A tu ešte v prvej dráhe Kazachstanec. Veľmi dynamický, pekný záles 13.77.